Ahojte, vítajte na kanáli Za textom. Témou našeho prvého videa bude nikto menší ako William Shakespeare. Najväčší spisovateľ, básnik, ale najmä dramatik všetkých čias, predstaviteľ anglickej renesancie. Čo o ňom vieme? Tých údajov nie je veľmi veľa, sú pomerne strohé a jeho stopa sa sem tam stráca. Ale z istotou vieme, že sa narodil niektorý aprílový deň, pravdepodobne 26. apríla v roku 1564 v Stratforde nad Avonom v časti Warwickshire. Narodil sa do rodiny rukavičkára. Jeho otec ako mladý muž si tu zaobstaral dielňu aj obchod a neskôr sa oženil s dcérou majiteľov pôdy, na ktorej toto jeho podnikanie stálo a pochádzala z rodiny Ardenovcov. Spolu mali 5 detí a William bol najstarší z nich. Absolvoval najprv základné vzdelanie, gramatickú školu a neskôr niečo ako naše gymnázium, kde bol tak viac menej priemerným študentom. Mal rád aj latinčinu, aj gréčtinu, ale nešli mu veľmi dobre. Ale stalo sa to vlastne pre neho inšpiráciou na jeho ďalšiu tvorbu, čiže našiel inšpiráciu v tvorbe antických básnikov a dramatikov. Potom sa nám jeho stopa trošku stráca. Z istotou však vieme, že sa zaľúbil do Anne Hathaway, ktorá bola od neho o pár rokov staršia. Tie údaje sa rôznia okolo, to nie je podstatné. Vieme však, že ako 23-ročný už bol ženatý s Anne Hathaway, mali spolu 3 deti a bývali v dome jeho otca. Čiže neodsťahovali sa preč. Tie 3 deti boli, najstaršia sa volala Susan a potom sa im narodili dvojičky Judith a Hamnet. Jeho otec vlastne dúfal, že William preberie podnikanie po jeho smrti, alebo že teda postupne to prejde do jeho rúk a William mal teda na starosti obchodné cesty a predaj tovaru. Jeho najčastejšie cesty však viedli do Londýna, kde ho napriek jeho povinnostiam zaujalo práve divadlo a divadelné predstavenia. Chodil sem stále častejšie a zostával dlhšie, až neskôr vieme, že okolo roku 1587 už tu mal aj nejaké trvalé bydlisko druhé zabezpečené. Divadlo v tejto doby vlastne sa volá Alžbetínske divadlo a bolo v podstate v plienkach. Jeho rozvoj malo totiž na svedomí to, že sa udiali zmeny v cirkvi. Henrich VIII, otec Alžbety I, vlastne založil novú cirkev, anglikánsku cirkev, ktorá bola vlastne reformovaná, protestantská cirkev. A dovtedajšie divadelné predstavenia vlastne boli viazané na katolické náboženstvo, na katolícku cirkev. Boli to mirákula, mystéria alebo mravoučné hry a boli teda už zakázané, nesmeli sa hrávať. Divadlo bolo teda síce propagované, ale nemalo materiál. Tvorcami vtedajších divadelných hier boli predovšetkým študenti, ktorí boli absolventi najväčších univerzít vo vtedajšom Anglicku a venovali sa teda aj spisovateľskej činnosti. Bol to John Nash, Robert Greene alebo Christopher Marlowe a tí vlastne pracovali na tých nových divadelných hrách. Medzi nich sa teda pri tých svojich cestách zaplietol aj William Shakespeare, ktorý údajne začínal kdesi pri strážení koní, neskôr síce už aj písal, ale teda ešte jeho hry neboli uvádzané. Potom sa prepracoval na rekvizitára, neskôr herca a postupne vlastne začal spolupracovať s týmito spomínanými básnikmi aj na divadelných hrách. Až neskôr okolo roku 1592 vieme, že už boli uvedené jeho prvé hry, ktoré zožali veľký úspech a boli to vlastne hry Henrich IV a Richard III, tá skoršia verzia. A z tohto obdobia potom pochádzajú aj jeho básne, alebo teda básnická tvorba, ktorá zahŕňa epické básne Venuša a Adonis a epickú báseň Znásilnenie Lukrécie. Pokračoval v tvorbe básnickej, pretože divadlá boli pre morovú epidémiu zavreté v roku 1592 a až otvorili sa až v roku 1594 na jeseň. Shakespeare sa už vtedy stáva členom
divadelnej spoločnosti spolu s ostatnými tvorcami a tá spoločnosť sa volala Spoločnosť Lorda Komorníka a patrónom bol vysoký komorník kráľovnej Alžbety I. Lord Hudson, teda držal na nimi takú ochrannú ruku. A Shakespeare vystupoval aj ako herec, ale primárne jeho úlohou bolo tvorba nového materiálu pre divadlo. A z tohto obdobia pochádza 10 asi jeho najslávnejších hier. Romanca Romeo a Júlia, komédia Sen noci Svetojanskej. A Ako sa vám páči, alebo niektoré historické hry Henrich IV, Richard II a III, tá ďalšia verzia a tak ďalej a tak ďalej. No, všetky jeho hry zožali veľký úspech nielen na kráľovskom dvore pred šľachtou, ale aj medzi širokou verejnosťou. A vlastne, čo mu za to vďačil? No, Shakespeare si príbehy nevymýšľal. On bol veľmi dobrým poslucháčom a vedel veľmi dobre vybudovať charakter postav. Mal vynikajúcu pamäť na tie príbehy. Tie postavy vybudoval naozaj veľmi uveriteľne, autenticky. V každej hre nájdeme celé spektrum postav v rámci nejakých spoločenských vrstiev. A je to podporené vlastne aj výrazovými prostriedkami. Ten Shakespeareov jazyk vieme, že bol veľmi bohatý. Vytvoril niekoľko nových výrazov. Oprášil staré archaické výrazy. Používal množstvo slangových výrazov alebo takých tých dobových výrazov. Ale napriek tomu, keby si tie hry prečítal aj dnešný Angličan, tak pravdepodobne by im rozumel. Tá jazyková bohatosť je samozrejme základ, pretože základ alžbetinského Shakespearovho divadla je vlastne text. Text a jazyková stránka. Také tie romantické alebo také tie kvetnaté prostriedky sa miešajú častokrát až s dvojzmyslami a so slangovými výrazmi, s narážkami, niekedy mierne až oplzlými. Úspešnosť predstavení znamenala samozrejme aj finančný zisk a zakrátko si teda nahonobil Shakespeare dosť značný obnos peňazí a mohol kúpiť pre seba aj svoju rodinu v Stratforde nad Avonom dom New Place. Hej, čiže vlastne sa odsťahovali z toho rodičovského domu. Dôležitou udalosťou v divadelnom Londýne bolo bezosporu založenie divadla Globe. Fungovalo tam totižto nejakých 10 divadelných domov, nepretržite, niektoré vznikali, niektoré zanikali, ale teda na južnom brehu Temže vzniklo divadlo Globe za podpory Alžbety I a vlastne aj sám Shakespeare tam dosť veľa peňazí investoval, čiže bol aj jedným z majiteľov alebo spolumajiteľov divadla. V súkromí ho však v tom čase zasiahla veľká tragédia. Na následky morovej nákazy a ochorenia vlastne zomrel jeho jediný syn Hamnet a vlastne nie je to náhoda, že je to meno podobné jeho alebo názvu jeho najslávnejšej hry Hamlet. A o tom si povieme trošku neskôr alebo až v ďalšom videu. Po tejto udalosti jeho tvorba je síce úspešná, ale už má dosť značne inú atmosféru. Nastáva taký zlom v tej atmosfére divadelných hier. Sú vážnejšie, tragickejšie, tie osudy sú vyhrotene tragické. Tá atmosféra je až veľmi temná a pochmúrna. Témy sú vážnejšie, osudy komplikovanejšie. A sem patria vlastne tie historické hry známe ako Julius Caesar, Král Lear, Otelo, Macbeth a samozrejme asi najdlhšia z hier Williama Shakespearea a to je Hamlet. Napriek tomu sem patrí aj komédia Večer trojkráľovi, čiže nie je to úplne, že je to najtemnejšie obdobie, ale teda nie je výlučne zamerané na tragédie, je tu aj komédia. Tragédia bola však považovaná za najvyšší a najhodnotnejší dramatický žáner a preto bola teda aj najviac nejak propagovaná alebo chcená aj divákmi. Po smrti kráľovnej Alžbety I v roku 1603 sa služobníci lorda komorníka dostali pod patronát Jakuba I.
a aj sú premenovaní, vlastne celá spoločnosť sa nazýva Služobníci kráľa. Ich úspech naďalej rástol vďaka častým predstaveniam a dobre plateným predstaveniam pre kráľovský dvor. Shakespeare však naďalej písal aj pre divadlo Globe a pre širokú verejnosť. A jeho hry boli naozaj úspešné. Častokrát naozaj súperili s vtedajšou takou najrozšírenejšou zábavou a to boli medvedie zápasy. Čiže dostali ste vlastne na jeden deň, ste mali možnosť si kúpiť lístok buď na medvedie zápasy alebo na divadlo, čo vlastne vyšlo asi narovnako finančne a predsa sa to divadlo Globe zaplnilo vždy. Postupne sa ale prepracovával a trošku sa tak akoby podkladal tomu vkusu a názoru dvora a vzdelancov. A medzi jeho posledné hry patrí Perikles a Zimná rozprávka. Pravdepodobne jeho posledným dielom je romanca Búrka z roku 1611, kde sa vlastne traduje, že ten monológ Prospera v tejto hre je vlastne taká rozlúčka Shakespearea s divadelnou scénou. Uvedenie hry Henrich VIII skončilo veľkým fiaskom, pretože počas hry došlo k výstrelu z diela a ten zapálil strechu divadla Globe a divadlo zhorelo úplne do tla. Shakespearea to veľmi zlomilo, čiže po smrti Hamleta dochádza k takejto veľkej tragédii. Pravdepodobne, alebo teda údajne šíria sa také legendy, že Shakespeare bol aj poznačený po tom požiari pri záchrane, alebo keď sa snažili teda uhasiť ten požiar, tak utrpel nejaké zranenia a ostal aj zohavený, takže údajne preto sa stiahol aj do ústrania. Čiže po tie posledné 4 roky nemáme zase o ňom veľmi veľa správ. Údajne sa niektoré iné fámy zase hovoria, že sa stiahol preto, že sa niekoho alebo niečoho obával. Každopádne svoju smrť očakával, pretože tesne predtým spísal závet. Zanedlho teda po vytvorení testamentu aj umiera a umrel teda v apríli v roku 1616, v deň svojich 52. narodenín. Jeho smrť je tiež spájana teda s mnohými legendami. Najpravdepodobnejšie to bolo preto, lebo trpel nejakou chorobou z prechladnutia a na následky ktorej teda umiera. Jeho rodina mu dala postaviť pomník v Stretforskom kostole Najsvätejšej Trojice a na jeho hrobe dodnes nájdeme vždy čerstvé kvety, pretože tých jeho obdivovateľov je stále na svete mnoho a mnoho. Busta pri pamätníku nám vlastne pripomína alebo ukazuje, ako mohol asi Shakespeare vyzerať, teda ako pravdepodobne vyzeral, ale ako človek ostáva pre nás záhadou. Vznikli mnohé mýty a konšpirácie o jeho živote a tvorbe, že on tie hry nepísal, že to písal za neho niekto iný, alebo že to bolo dielo viacerých autorov. Zachovalo sa po ňom totižto len zo pár matričných záznamov a niekoľko podpisov v dokumentoch, ale samozrejme najdôležitejšia stopa, ktorú zanechala, tá je neodškriepiteľná, je jeho dielo, o ktorom si povieme viac v nasledujúcom videu. Ďakujem vám za pozornosť a ak sa vám video páčilo, dajte nám like, prípadne odber. Teším sa na vás. Dovidenia.